Čaute všetci. Jenny infošky sú späť a dnes budú extrémne intenzívne. Tak by som vám radila počkať s obedom po vysielaní. Pýtate sa, čo môže byť tak desivé? Predstavte si veľkú ihlu v dolnej časti chrbtice. Volá sa to lumbálna punkcia. Konečne sa dozviem, ktorá rozprávková princezná som. Vždy som sa cítila tak papouškovsky. Máš radšej les, mesto, dedinu, púšť alebo zamrznutú krajinu? Všetko má svoje výhody. To sa nedá zaškrtnúť. Tak daj mesto. Najviac sa bojíš hadov, pavúkov, iných princezien, drakov alebo manipulátorov zo zámku? Tých zo zámku. Reálne, čo si sa najviac bála? Punkcie. V závislosti od druhu rakoviny sa môžu vykonať rôzne vyšetrenia a zákroky. Pri niektorých sa používajú ihly. Na desivých miestach. Ale sú dôležité a je dôležité vedieť, prečo sa robia a ako môžu pomôcť. Pri leukémii sa rakovinové bunky môžu dostať do tekutiny, ktorá obklopuje mozog a miechu. Mozgovo-miechovému moku sa vraví aj likvor. Aby sa zistilo, či k tomuto nedošlo, tak sa trochu likvoru odoberie. Odkiaľ? Z miesta medzi stavcami v dolnej časti chrbtice. Dáš mi tú ihlu, prosím ťa. Neverím ti s ňou. Mám ale dobrú správu. Toto vyšetrenie sa robí za celkovej anestézie. Alebo po podaní sedatív. Jedno z top 10 zistení. Následne sa vzorka pošla na expertízu. Posledná otázka. Ak by si mala vybrať medzi nesmrteľnosťou, neviditeľnosťou alebo ovládaním počasia, čo si vyberieš? Na ceste do školy počasie, v škole neviditeľnosť a v nemocnici nesmrteľnosť. Opäť, takto testy nefungujú. Dám počasie. Neviditeľnosť by si neznesla. Ty nevydržíš byť ticho. Čo som? Bela z krásky a zvieratia. To sedí. Snažím sa z jedného zvieratia spraviť človeka. A starám sa o ocka. Dobre, a teraz mi sprav test. Už som vás vystrašila dosť. Ak ste to pochopili, tak lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalších Jenny infoškách.